Čaute, čaute. Konečne je tu deň, kedy mi prišla zásielka z kartičkárny CZ. Takže prišli kvalifikačný box z 2024, hobby box 2025, plus sme si objednali top loadery, slivesy, k tomu poslali pekne faktúru. V Prahe bude kartová show 11.4.2026, Praha chodov, keby ste chceli niekto vedieť. A kartičkárna poslala aj darček Turbo Atax 2025. Takže super, môžeme začať, toto si všetko odložíme. No, prvé teda začneme s kvalifikačným boxom. No som zvedala, čo tam budeme mať. No, super. Wow. Náš prvý kvalifikačný box. Takže 16 balíčkov. Dobre. 16 balíčkov. Môžeme tam nájsť 4 exkluzívne Black and White Ray-Wave refraktor. OK, tak začíname. Prvý balíček. Už som sa to naučila aj otvárať. Dobre, to budem házať preč. OK. Takže Future Stars, Mariboja, Max Verstappen pole position. To je super. Oliver Bearman. Máme tu monopost F2. Charles Leclerc refractor. Pekná karta. To budem všetko posúvať. Baličovi. Super. No, som zvedela, čo tu všetko máme. Alexander Dunn. F2. Oscar Piastri. Sprint winner. Wow. Dobré. Base. Isaac Hadjar, monopost. Arvid Lindblad, refractor. Krásne sú tie karty. Aj z tohto roku 2024. Toto je inak náš prvý balíček, kvalifikačný z 2024. Takže máme tu F3, Future Stars. Tu máme zlepené. Carlos Sainz, Grand Prix winner. Singapur 2023. Sergio Perez, Basic. Kužmejný F2. Krásna chromovka. Toto je pekné. A máme tu prvú Black and White Ray-Wave Oscar Piastri. No tak, to je super. Grand Prix Driver of the Day. Nádherná karta. Future Stars F3. Fernando Alonso, Grand Prix Driver of the Day. Basic. Ayrton Senna, Legends.
Máme tu Sergio Pérez. Helmt. To sú podľa nás najkrajšie karty. Tuto ešte nemáme. A ešte je tam jedna. Ďalšia Raywaveka. Award winner F2. Tohto nepoznám. Poznáš ho? F2. Netuším. Ale black and white. Raywave. Pekná karta. John Guan Yu, monopost F1. Award winner Logan Sargent. F2 Kushmani, monopost. Máme tu šachovnicovú. Legenda. Super. Nigel Mansell. Krásna karta. Refractor. Pekná. Ideme ďalej. Monopost Miata. Formula 2. Ayrton Senna. Legends. Basic. Nigel Mansell, Legend. Speed Demons, Lance Stroll. No, Super. čo už. Ale dobre, pekná karta. Ešte ho nemáme. Ja som tam niečo cítila. Oscar Piastri, Grand Prix Driver of the Day. Refractor. Pekná. Logan Sargent. Alebo ako sa to číta. Michael Schumacher. Legend. Už asi máme. Nevadí. Roman Staněk. Future Stars. F2. Potešilo. Super. Future Stars. Villa Gomez. Future Stars. Monopost Nikita Bedrin. F2. Keď sú celkovo také zafuľané tie karty niektoré. Nikita Colov, F3. Valtteri Bottas. 1954. Ešte nemáme. A Black and White, Raywave, Fernando Alonso. Refractor. Krásna karta, super. Future Stars, Manuel Correa, F2, Monopost Flershovej, F3, Gabriel Bortoleto, Future Star, a máme tu limitku 10 z 50 Lando Norris. A mám taký pocit, že to bude Gold Raywave Refractor alebo Yellow. Yellow asi nie, asi Gold. No tak toto je krásna karta. Mám zimomriavky normálne. Pozri.
Jaj, to je krásna. To rovno dáme aj do top loadu. Tieto kartičky. To som rada. To je super. No poďme, aj tu je to niečo farebné. Future Star. Miata. Boja. Monopost. Stenshorn. F2. Máme tu Recharge. Pierre Gasly. Túto kartu ešte nemáme. Tie sú pekné, tie sa vydarili. Pekne. Koľko máme ešte? 2, 4, 6 balíkov. Ide to celkom rýchlo. Rozbalovanie by ma neomrzalo, mohlo by aj byť aj 100 tých balíčkov, že? Future Stars, Crawford, F2. Leon, F3, Monopost. Basic. Martins, F2. Floršová. Sofia Flörsch. Refractor, Future Stars. A Daniel Ricciardo, Basic. Vidíte, trošku sú také ako ocapkané tie karty. Nevadí, sa vyčistí. Fornaroli. Zagazeta. Future Stars. Zagazeta. Speed Demons. Máme tu Lewisa Hamiltona. Ale ešte ho nemáme. No, dobre. Dobre, že? Tak, u nás letí Norris a Verstappen. Lewis moc nie, ale pekná karta. Ako som už hovorila v predchádzajúcom videu, je to dobrý jazdec. A máme tu opäť Maxa Verstappena. Basic. Zagol Sullivan, F2. A máme tu opäť Maxa Verstappena, Grand Prix Driver of the Day. Pekne, pekne. A Driver of the Day, Sergio Perez, Refractor. Posledné 3 balíky. Logan Sargent. Monopost Santiago Ramos. Monopost Maxa Verstappena. Ďalší Recharge. Esteban Ocon. A máme tu Black and White Ray Wave Valtteri Bottas. Pekné. Tieto potom zrátaj, či sú 4. Ale už toto je už asi 4. Ray Waveka, mám taký pocit. Aj s tou limitkou. Future Stars. Polaron. Už sú 4, že? Takže to je Esterson. Takže už máme 4 Black and White Ray Wave. To, čo by tam malo byť. V tomto boxe Carlos Sainz. Grand Prix Driver of the Day. Singapur. George Russell. Monopost. No a máme posledný balíček z kvalifikačného boxu 2024. Myslím si, že celkom pekné karty boli. Future Stars, Beganovič. Máme tu ďalšiu F3 Monopost.
Lando Norris, Grand Prix Driver of the Day. Škoda, že nie je limitka. Dennis Hogger, alebo Hogger, F2. 1954. Vydarené. Dobre, to bol kvalifikačný box. Ja by som navrhovala, pekné sú, že? Super. Ja by som navrhovala otvoriť tento darček od kartičkárni, od kartičkárni.cz. Keď teda nezbierame tieto Ataxy, ešte sme si ich nekúpili, ale som zvedavá. Ale čo tu môžeme nájsť? No, uvidíme. Neviem to teraz čítať. No. Máme Formula 3, Bruno Del Pino. Alonso a Stroll. Pekná karta. Ako sa ligocú, tak sa trblietajú tie kartičky. Liam Lawson. Pekné. Amiata. F2. A ešte jedna kartička. Constructor Kings. Petronas. Pekné. Toto nemám vôbec načítané, ale pekná. Petronas máme radi. Mercedes. Super, takže toto je darček. Ďakujeme kartičkárni. Ste potešili. No a teraz sa vrhneme na Hobbybox 2025. Chcem to tak opatrne. Tak. Ja teším. Je to tu. Už to len otvoriť. Tak. Superko. Takže je tu balíček tých diamantových, tam by mali byť 4. No a vrhneme sa na to. Ja to vyložím. To sa to trošku premieša. Super, to si dáme na bok. To si necháme naposledy. No, ideme na to, ja sa napijem. Tak otvárame prvý balíček. Dobre, ideme na to. Lewis Hamilton, Grand Prix Driver of the Day. Mariboja, Champion Racing. Hneď tu máme Florid. Nové karty. A koho tu máme? Gerhard Berger. Refractor. Florid. To sú nové karty. No, celkom to vyzerá dobre. On the Move, Carlos Sainz. Pekne. Pozrieme sa, ako to vyzerá. Z druhej strany. No, môže byť.
Môže byť. Dobre, balíček 2. Psa to asi nezaujíma. Psa to asi nezaujíma. Idem riešim. Legends. Jackie Stewart. Nicolas Lacorte. F3. Noel Leon. Noel Leon. Refractor. Carlos Sainz. Grand Prix winner. Pekná karta. Pekné sú. Čo to tu máme? Duo. To vyzerá pekne. Pierre Gasly, Franco Colapinto. Oliver Bearman, Monopost. Rocket, kartička. Pekná. Lando Norris. A toto bude laserová, Laser Grand Prix. Wow. Nie je limitka, nevadí. A toto bol principál. Toho máme radi. Dobre, super. Ideme ďalej. Toho do plodu. No. On the move. Oliver Bearman. Rokitka. Lando Norris. Grand Prix winner. Pekná momentka. A máme tu Chrome Diamond Driver. To je pekné. To je pekné. Nikola Colov. Mhm. 0-0 z 0-0. Tie potlače, neviem ešte, som sa nedočítala, prečo to je. Nejaká nelimitka. Nelimitka. V nejakom videu hovorili, že to je chybotlač, ale neviem, či to bude chybotlačov. No, či práve. No má to veľa ľudí. Team Principal, Komatsu. Máme tu limitku 40 zo 199. Jackie Stewart. Takže limitku do toho bloudru poprosím. A máme tu ďalšiu laser. Maxa Verstappena. Grand Prix winner. Musíme presne pozrieť, ako sa to volá. Legend Fittipaldi. Super. Daj. Takto vystavíme limitku. Daj mi, to máme zatiaľ 2 limitky, hej? Ale ešte jednu by sme mali, nie? Nie. A nie.
Carlos Sainz, Charles Leclerc, pole position, Speed Demons, Franco Colapinto. Pekná karta. Christian Hall. Pekná, F3. Max Verstappen. Max Verstappen, Grand Prix winner. Páči sa mi tak veľa Verstappenovcov. Fernando Alonso. Helmut. Krása. Super. A máme tu ďalšie duo. Albon a Sainz. Pop. No, Rocket. Gabriel Bortoleto. Lando Norris, pole position. Taliansko 2024. Charles Leclerc. Tak toto je prvá kartička. Ace of Trade. A rovno Charles Leclerc. Pekne. Alonso. Monopost. Crawford. F2. Lando Norris, Grand Prix Driver of the Day. Pierre Gasly, Refractor. A máme tu Alpine Formula 1 Team. Pekná karta. Že tam ligoce, šachovnica. Takže Leon. Ale Hülkenberg. Pekné. Pink. Vyzerá rúžovo. Pekná karta. A to je limitka. Vážený, hej. Ale 181 z 250, ak dobre vidím. Takže máme Nika. Limitku. Pekne. Je to ono. Speed Wheels. 191 z 250. 191 z 250, tak. Kde som si sa strojila. Hej. Zle to tu vidno pod tým svetlom. Speed Wheels. Lando Norris. Paradička. Albon. To si dáme sem tiež. Gabriel Bortoleto, Monopost. Ale dobre. Principál. Horner, Christian. To je super. Že je jeho posledný rok.
Antonelli, checker flag, Rocket, F3, z F2 tu máme Megatenif sami. Grand Prix, Charles Leclerc, Lance Stroll, Speed Demons, Refractor, pekne, Charles Leclerc, opäť Grand Prix, Driver of the Day, pekná karta. Victor Martins, F2, Oscar Piastri, Driver of the Day, Yuki Tsunoda, uvidíme, čo to je za kartičku, Helmut, paráda, a Kušmajny. GT, F2, Lando Norris, Grand Prix Driver of the Day, opäť Lando Norris, Abu Dhabi, a opäť Lando Norris, Driver of the Day, Rakúsko. Veľká cena Rakúska. Traja v jednom balíku. Paráda. Ešte by to mohlo byť očíslované. Lance Stroll, máme tu limitku, George Russell, 39 zo 199. Super. Wow. Pekná. Top loader. Liam Lawson, Rokitka, Beganovič, posledná. 5 balíkov posledných. Ako nebude podpis? Nebude? Bude na celom na konci. A máme tu opäť Landa Norrisa. Jo, to je paráda. Grand Prix winner. Charles Leclerc. Speed Wheels, Gabriel Bortoleto, Rokitka, opäť Lando Norris, Driver of the Day, Miami. A to je dobrá momentka. Pozri. To je super. No, blížime sa ku koncu. Je toho dosť, ale ja by som chcela viac. George Russell, pekne, Grand Prix winner, Rakúsko, Charlie Wurz, F3, Lewis Hamilton, Driver of the Day, Las Vegas,
Marty. F2. Max Verstappen, award winner. Hülkenberg, monopost. Mám tu Florid. Michael Schumacher. Pekne. Carlos Sainz, Grand Prix Driver of the Day. On the move, Lewis Hamilton. Lance Stroll. Máme tu Beganoviča, laserová karta. Čo je pod ňou? Fernando Alonso. Dobre, veterán. No ten posledný balík mi nejde otvoriť. Počuj, tam bude určite podpis. Williams Racing. A máme tu ďalšiu 56 zo 199 Alpine Formula 1 Team. Ale je to limitka. F1 Chrome Drivers. A Oscar Piastri, Grand Prix winner. Takže tento hobbybox bez podpisu. Som smutná. Ja chcem podpis. Objednávame ďalšie. Dobre, máme tu 4 kartičky. Diamantové. Uvidíme, čo nás tu prekvapí. Ale dobre, Oscar Piastri. Nie je tam číslo? Nie je. Krásna. Wow. Franco Colapinto. Krásne karty. Liam Lawson. Rocket. Albon. Pekné karty. Ale som sklamaná, že nie je podpis. Nevadí. Tak čo sme tu mali? Limitka Russell. Hülkenberg. Legenda Stewart. A limitka Landa Norrisa. Ale dobre. Ale aj tak mohol byť podpis. Ale pekné karty. No okej. Tak sa majte krásne. Verím, že vy budete mať viac šťastia. A krásny deň.